Dobre, priatelia, všetci tu vidím, že je tu aj prezident Európskej federácie malého futbalu, Peter Králik, takže pán Králik, už poďte tu, ne? Jeden spoločný potlesk pre pána prezidenta. No a predtým, ako prídeme k tým tímovým výsledkom. Ale oni hrajú tie brankári aj krát, ale nerúkali. Je to bránil ako štíli. Odnesiete si ako pohľadné medaile. Šurárny skonštatovali až vo finále. Bolo to trošku také bolestivé, alebo ako si sa cítili v tom finále? Nevyhrali, ale no, to je perfektné. Na to, že ste tu prvýkrát. V podstate hneď ste vybojovali v finále, aj do ďalších ročníkov, to bude veľká motivácia. No a rovnako sa opýtam tuto aj víťazov, ako vy ste nenašli konkurenciu. Nie, že asi jednoznačne ste a samozrejme sa to potvrdí aj teraz. Ja som povedal, že aj tu majú fanúšikov, tie základné školy Filipánova, Šurárny, Bieliská Bratislava, tak všetky fanúšikovské fanúšikovi by sa mali presunúť sem na túto tribúnu, aby ste potom po vyhlásení nám mohli ukázať tie ovácie, mohli ukázať, že ste ich prišli podporiť sem do Banskej Bystrice na Horálka Cup 2024. Ktorý sem dovezie, tak ich môže doviesť aj Vojvoj Express spolupráca s OOC Express na Slovensku.
že v živote ešte veľa pridá. Toto meno si pamätajte, Samuel Eše. Možno jeden z budúcich reprezentantov Slovenska, či v malom futbale, či možno aj v tom veľkom. A teraz už ideme na tie tímové úspechy. Najprv pán Králik, pár slov k zhodnoteniu. V tejto v podstate nie najnižšie máme tam 9, ale v kategórii, kde naozaj vyrastajú tie ďalšie hviezdy. Ja som videl pár dáme niečo osviežujúce. Tak, potrebujeme kávu a vodu máte len, dobre? Ďakujem. Na zdravie. Odpovedať týmto chalanom. Najprv ide sa Tulipánova, Nitra, chalani. Aký bol cieľ pre tento turnaj?
Nepočí už verí, že to přihráte a prostě kontroluje a další super. Okrom, ďalej. Lepšiu, lepšiu! Hlavný partner Eleven Team Sports, Športerská, Nike, Ministerstvo športu a cestovného ruchu a športu Slovenskej republiky, cestovná kancelária Taka, lokálni partneri Banskobystrický samosprávny kraj, mesto Banská Bystrica, Stredoslovenská vodárenská prevádzková spoločnosť, Stredoslovenská oblastná organizácia cestovného ruchu, Coffee Factory, Tropico, Urpina, BBonline.sk, BBFM Rádio. Organizátorom je samozrejme Slovenský zväz malového futbalu v spolupráci s Banskobystrickým zväzom malového futbalu a Záhradnícka rekreačná. Vidíš, že kto to bude? OK, niečo ti zaznelo, ale najlepším brankárom v kategórii U11 v rámci majstrovstiev Slovenska v malom futbale 2024 sa stáva Richard Juliš, základná škola Chmielnická Bratislava. Richard samozrejme vychytal aj to semifinále, penáltový rozstrel, aj vďaka tomu išla Chmielnická do finále, takže má veľkú zásluhu na tom, že si odnesú aj celkové prvenstvo. Poď ešte raz, aby to nebola len trofej, ale aby to bola aj fotka, čo nie na Instagrame, ako by neexistovalo. Ideme ďalej. Aleksi! To znamená, že to úplne vysoko, až do samotného finále. Tak tam nestačili mesta. Základná škola Slovenského národného povstania v Šuraví. Poďme ešte! Ja som aj hlavnýkrát, ako som veľmi povedať a rovno ľudia vyjadli sa v finále, čo je jedna veľká vec a nezamerám to veľa, ale sa trošku, že sa bude nižší nejakým úspechom, ale veľmi veľa. Ktorý